keďže bol akože iba jeden bod avizovaný dnešného zasadnutia, tak sa ospravedlnila. A ja si dovolím doplniť bod programu, možno si pamätáte, že som vás minule informovala o výzve Interreg Slovenská republika Česká republika. A urobili sme taký projekt, sme aj s Českou správou jednali, Karpatská mapa možností cesta pamäťou krajiny, záhorie Slovácko. Dovolím si doplniť bod programu. To je za to, aby som teda doplnila rokovanie nášho zastupiteľstva o tretí bod. Projekt Karpatská mapa možností cesta pamäťou krajiny, záhorie Slovácko. Dávam hlas, to je za to, aby sme doplnili. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Peťa Holúbka a Máriu Ronkovičovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii. Ďakujem. Zaoberateľom zápisnice navrhujem Branislava Galanta a pani Ubrovu. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia zápisnice. Ďakujem. Teraz sme pristúpili k žiadosti o dotáciu na projekt s názvom Rekonštrukcia a prístavba hasičskej zbrojnice. Najpodstatnejšou časťou tohto projektu je tento rozpočet. Ja tu mám aj projekty pre stavebné povolenie, kto chce, môže do nich nahliadnúť. V tej našej štúdii, tak ako sme ju predložili pred 3-4 rokom, je to poisté, lebo proste teraz je už ten projekt urobený o elektriku, betonáže a všetky tieto odborné činnosti. A sami ste videli, že teda cena z DPH vyšla na 108 915,59, je asi tak, môžeme rátať z 10-20% znížení tejto ceny pri verejnom obstarávaní. Všetkým opciám vlastne bude dotácia maximálne do výšky 30 000, alebo teda menej podľa toho, teda čo budú robiť. Naša hasičská zbrojnica bola v dávnej zlatom stave, jej treba aj podrezať. Tá stará časť a strecha úplne nová musí byť. A keď teda akože hasiči dali také požiadavky, že aby tam už splňala tá hasičská zbrojnica tie pár metre, ktoré sú predpísané, aby tam boli všetky tie miestnosti, ktoré majú byť. A hlavne vlastne tá garáž pre tú 815 bola veľká. Ide, musíme tam aj preložiť vodu, ktorú máme, s ktorou polievame pár. Takže cena sa vyšplhala do takejto výšky. Takže dovolím si predniesť uznesenie asi v takomto znení. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svetom Jure schváluje predĺženej žiadosti o dotáciu na projekt s názvom Rekonštrukcie a prístavba hasičskej zbrojnice v rámci výzvy číslo 6P Hasičský a záchranný zbor 2018 na predkladanie žiadosti o dotácii do štátneho rozpočtu prostredníctvom rozpočtovej kapitoly Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Zabezpečenie povinného spolufinancovania žiadosti o dotáciu vo výške najmenej 5% z celkovej výšky výdavkov. V prípade, ak výdavky na presiahnu výšku dotácie 30 000 eur, obec zabezpečí dofinancovanie zvyšných výdavkov z vlastných zdrojov. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Peťo? Za. Takže všetci za, no? Taký materiál, ktorý ste si to mohli aj
iba v tých väčších projektoch ako neinvestičných a oni zrejme pôjdu aj do investičných. Cena tohoto projektu je 1 200 000, ale so všetkými tými obcami, jak aj tam vidíte, je tá... Áno, Bernák, ale prevažná väčšina, teda keďže oni sú na to lepšie pripravení, tak je tam Mas Buchlov, mikroregión Buchlov, a teraz mesta a obce Českej republiky, Boršice, Buchlovice, Břestek, Salaš, Čupesy, Velehrad, Zmechov. Potom my sme sa tu vlastne chceli sme byť jak miestna akčná skupina na slovenskej strane, vďaka tomu, že teda neprebehli v ostatných obciach iba Dojči a u nás pozemkové úpravy, tak sme sa dohodli, že vlastne sa zapojíme len Dojč, Šaštín a Borský Svätý Jur. Chceme to zatiaľ v tejto prvej fáze urobiť akože taký naučný chodník v rámci obce a potom v septembri, keď bude ďalšia výzva, že by sme sa už potom pripravili aj na iné veci, čiže máme jedna do pol roka. Teraz v tejto časti by vlastne išlo, aby som to krátkosti povedala, ide vlastne o to, že my môžeme z tejto výzvy my ako bez investičných nákladov urobiť lavičky, odpadové koše, trasy turistických chodníkov, označovníky, altánky, výsadby stromov ako lipy, ovocné stromy, také čo sa tu bohatej pestovali, slivky, hrušky. No a pri týchto pamätných hodnostiach, ja som si tu takú nejakú, ak budete súhlasiť, nejakú takú trasu naznačila. Pri tých pamätných hodnostiach by mohli byť označovníky, kde by teda pomocou toho QR-kódu by sa dalo mobil prečítať jednotlivé nejaké tie informácie o tých objektoch. Verovníky, vlastná navigácia a niekto chýba samotná úprava tých ciest. No možno keď ideš na kuty, tak to je cesta rozbitá. Je, ale akože... Ty to nepočíta ten projekt. Ne, hovorím ti, že investične, ako my sme my na slovenskej strane tak na to pripravení, keď vlastne výzva má byť podaná čiestek, tak myslím. No. Preto hovorím, že budeme robiť iba také neinvestičné veci a tie cesty, vieš, akože už potom tie cesty vydáme, že proste ja neviem, teraz ideme, akože sa pripojíme, chceme spojiť potom Velehrad, Šaštín a Marianku, tie najväčšie putnícke miesta, ale akože turistickým podnikom. Česi, oni už by chceli aj cyklisticky, ale oni sú na to pripravení lepšie. My, keď sme sa vlastne o tejto výzve, keď som na to povedala, naposledy sme mali obecné zastupiteľstvo 28. dubí, už vtedy som to spomínala, a začali sme jednať, takže to sa nedá stihnúť pri takýchto dvoch veľkých výzvach. Takže teraz ide o to, budú tu mať byť ako prvá fáza, a potom si ďalšie fáze. Áno, ja už to. Potom už by sme teda spravili jednotlivé tie, akože, obce. Lebo kúty vlastne sa nechcú zapojiť do tejto časti. Ja som to predstavovala, tak akože tak laici. Zo Šaštína cez Gazárku by sa išlo na tom, keď nám by sme mohli urobiť tam na rastesky altáno. Teraz by sa išlo na Hrušky ku kostolu, tam by sa dá proste nejaká taká informačná tabla. Išlo by sa potom voľnou cestou, ako by sme ho nazvali, aj turistický chodník, kde sme robili náročný chodník. Išlo by sa treba ku katolke Sv. Urbana, odtiaľ by sa
náklad 20 000 eur. Ono je tam možno, ja som čakala, že ešte pošlu, že je tam možno aj nejakú zvonnicu posadiť a... No zvon bol, do kaplnky sme to vedeli, nám chýba. Či to musí byť ja? To je už také. Oni tam natrhovali zvonnice a nejaké brány, pretože tie brány, to sa mi nepáčilo, my sme to chceli, že keby to bolo už celé územie, ako o Bielehradu, takže na začiatku, na konci tej trasy, ale takže keby sme, akože chceli 20 000 nákladov, tak naša spolúčasť by bola 1 000 eur. Kde sa to bude napájať? Zmorili sa? Odkáto pôjde, co zvlášť? Vieš čo, ja teraz riešim iba našu stranu, sú to Šaškin, Dojč a Jur. To preto hovorím, že teraz by sme my to robili vo vlastnom okruhe cez obec. A potom už oni po hranicu, oni sú akože značne, proste, oni to majú zmapované celku dobre. Však dobre, ale aby sa zvedol tej hranice, sem nie to zvedol. Nech sa tam ešte. Ja, to je to. Ono, že sa dá sa, ale musia ísť potom cez Podlúži a cez ten mikroregión. Tak by sa sem dostali. Hej, ale zatiaľ teda sme, akože ide o tento vnútorný okruh. Takže ja by som si dovolila, pri 1 000 eurovej našej spolúčasti 20 000 euro. No to je 5%, nie? 5%, 20 000. 20 000. 20 000. 10% bola dobre. No, nie, dobre, no. 10%. No, 2, 5, 1, 2. Takže dovolí si návrhnúť uznesenie, prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Zlovskom svetom je súhlasiť o zapojení sa do projektu Karpatská mapa hodnosti Cesta pamätov krajiny Zárodovej Slovácku a schváluje finančný príspevok v dvojište 5% celkových nákladov 20 000 eur. Dávam hlasovať, ktorý sa prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Takže dovolím si vás informovať, že Ľuba Úhrová spracovala žiadosť o dotáciu na základe výzvy Trnavského samosprávneho kraja číslo 3 na predkladanie žiadosti o dotáciu v rámci programu Podpora športových aktivít a mládeže. Vlastne požiadali sme o 600 eur na Medvedovským parkom Trnavského samosprávneho kraja. Zapojili sme sa aj do na dotáciu ministerstva financií rekonštrukcia a modernizácia budovy kultúrneho domu. To je vlastne, sme zopakovali výzvu z minulého roka. A rekonštrukcia čo? Knižnice. Tam sme chceli proste tú knižnicu vynoviť aj podlahu budovy, aby malo aktuálne. Tam je akože aj poschodisko, ono to tam vypadá už také zvolatné. A 27. marca sme sa zúčastnili v Kultúrno-dome Vysokáky Morave na 29. zasadnutí snemu Združenia miest a obcí Záhorie. Okrem samozrejme, že okrem tých ekonomických činností sme sa venovali aj návrhu nového stavebného zákona, kde väčšina starostov sa priklonila k názoru, že nie radšej taký pôvodný zákon, ale ako nejaký nový paškvíl. Chystá sa nový zákon o odpadoch, v praxi je úroveň separovania rôzna. Viem, že OZP-čka dali 250 opciám výpoveď. Aj v oblasti školstva sa konštruktovalo, že bez reformy príde v školstve ku kríze. Obce stále doplácajú na prenesený výkon štátnej správy. Z tých 5 000 kompetencií, ktoré máme, ale nevieme poriadne za čo sme zodpovední. V roku 2011 sme sa dobrovoľne zaviazali, že pomôžeme štátu a znížili sme podielové dane a doteraz nedostávame 70,5
ktorí majú zákony príliš rýchlo bez nejakých rozborov a potom dochádza k novelizáciám, lebo nakoľko prax ukáže, že tie zákony sú nerealizovateľné v praxi. Primátor aj s veľou nás upozornil na novú povinnosť, ktorá nám vyplýva zo zákona o prevádzke vozidel v cestnej premávke. Zákon obsahuje aj prenesenie povinnosti odstraňovať závody v schodnosti podnikov, ktoré vznikli znečisťovaním poľadovicov alebo snehom na vlastníkov a správcov týchto komunikácií, čo je dosť závažná vec. Chcela som poslancov ešte upozorniť, že znova sa otvárajú sociálne podniky. Dávam do pozornosti starostom, že či by obec, aj keď v dnešnej dobe je veľký nedostatok pracovníkov a ani na úradoch práce nemajú nejakú zásobu ľudí. Už my máme problém zohnať ľudí na verejne prospešné práce. Zamyslieť sa nad tým, teda, že by sme zriadili sociálny podnik, čo by teda predpokladám, že by to mohla byť najskôr nejaká SROčka, aby teda to výhodne vychádzalo pre obec. To by sa samozrejme obnášalo nové účtovníctvo a myslím si, že už niekto to navrhol, takže dávam do pozornosti. Čo by to obsahovalo všetko, sociálny podnik, čo by to pre nás znamenalo? No, že by sme si mohli robiť nejaké vlastné služby sami, mohli by sme potom, akože keby sme už mali štatút SRO, mohli by sme robiť aj služby pre občanov. Teraz vlastne my nerobíme. Obecný podnik, ne? Obec, áno, áno. Tak, obecný podnik, o tom sa bavíme na začiatku. Obecný podnik, a teraz je možnosť aj akože sociálny podnik, kde by sa teda, kde by určité percento muselo byť akože zrádov pracovníkov z úradu práce, kde potom sú také výhody, ako teraz sme mali. No, určite, myslím si, že to by sme nie vedeli. Už niekto chce to prvácu, tak budeme sa inšpirovať.
sa vyprávali o tom, že dnes sedím tu dva dní. No, nevyprávali sme o tom. No, posledný nie, ale predtým sa už to spomínalo do tej extra. Áno, takže predtým bola aj na situácii, kde ja dopadli sociálne podniky. Ľudne, konkrétne návrh, uvidíme, posúdime to. Ďalej, aby sme to ľudia mohli povedať. Treba pracovnú poradu,
ekvivalentov a niektorí je za to, že aby sme sa zbavili čistiarne a nemajú, niektorí zase povie, že proste, že není to až taká záťaž, že teda tá obec to zvládne. Po prípade možno sa to potom je gravitačná, lebo vlakovú kanalizáciu Bratislavská voda mesta chce do správy, ale tu by mohla spravovať, alebo teda by musela spravovať obec. No a teraz vlastne v ďalšom sme aj pozerali do zemi, že kde by to mohlo byť a vlastne na tej pracovnej úrade si musíme určiť, keď čistiareň tam na ktorom pozemku, vzhľadom aj na to vysoké napätie, ktoré teda tu máme, tak by sa mohlo od nejakých súkromných osôb, keby sme teda sa rozhodli, že je domíjali a tam bude zaústenie, tak treba tú čistiareň budovať popri ceste na 14. niekde ďalej. Proste za tým vysokým napätím, aby to malo ochranné pásmo. Takže by sme vymenili pozemky. Ja to počítam. Uh-huh. Ak nás kanalizácia vyjde 3,5 milióna, uh-huh, pri spolúčasti 25%, uh-huh, tak by sme mali platiť 875 tisíc. No. Však to ani teraz už neutiahneme z toho, čo máme rezervované. A plus ešte 2 milióny čistička, to je ďalších 500 tisíc. Spolu by to bolo 1 375 tisíc len kanalizácia a čistička. No to, ale to je veľký špeť. Zvlášť, tým na to nemáme ten výrok, ja to... Počkaj, ja už je 3,5 milióna na 5%. No a pozor, 25%. Dobre, no tých 25%, to je tých. Ešte 5% z toho účtu. Však môžu 25%, 25%, 5%, no. Jakože my sme si chceli, ako 5% na to máme, áno, 175 tisíc. 5% tak je to 70 tisíc. 3,5 milióna kanalizácia, 5% na účasť, to je 70 tisíc. Ale ešte čistička, prosím. Máš podľa čistička, ktorú vám treba? No, 170 tisíc až čistička. No, áno. Lebo to je rozdiel, keď máme či 25% na spolúčasť, alebo 5%. Milan, budeš taký láskavý, môžeš? Budeš? Program
nechápete, lebo to veľa obcí aj vyradí z silnice. Samozrejme. Vyradí parcelu. Dobre, takže čo sa týka toho nášho stretnutia,
sme naše